Čaute zase všetci, ktorí ma náhodou pozeráte. Dnešný videolog bude o nastavení nejakých časových intervalov, aby váš tréning išiel v nejakom tempe a nestravili ste tam zbytočne veľa času kvákaním a nič nerobením. A potom rozmýšľaním nad tým, prečo vyzeráte 6 rokov rovnako. Veľakrát, keď prídem do starých fitness centier, kde som kedysi trénoval a stretnem tam staré tváre, vidím, že cvičia stále rovnako a vyzerajú stále rovnako. Asi trošku niečo robia zle. Jedna z vecí, ktorá je veľmi zlá, respektíve robí sa často veľmi zle, je to, že prídete do posilky alebo do gymu a neviete, čo budete trénovať, tak si niečo chytíte, niečo robíte, tak sa motkáte. Prvá vec, ktorá vám pomôže toto všetko odstraniť, je napísať si tréning minimálne na ten jeden deň. A okrem toho, že si ho napíšete, je dobré stanoviť si aj prestávky medzi cvikmi, jednotlivé časové bloky na jednotlivé časti tréningu alebo tempo vykonávania cviku. V crossfite je to veľmi šikovne urobené veľakrát. Povieme si napríklad, že 15 minút pôjdem spieranie, 5 minút rest, 15 minút silu, na záver nejaké intervaly alebo nejaký metcon. Druhým dôležitým bodom, ako byť efektívny, týka sa v podstate tiež cvičenia, je nakupovanie v potravinách. Píšte si nákupný zoznam. Ja na to mám aplikáciu, nakoľko potom, keď prídete do potravín, tak idete presne podľa toho zoznamu alebo tej aplikácie. Napríklad, čo mám ja tú aplikáciu, tak dokáže si tie jednotlivé potraviny ešte aj kategorizovať. A tým pádom ja vlastne dostanem také rýchle jedno kolečko spravím, lebo idem hneď, jak je to rozložené, takže je to super. Poslednou takou dôležitou vecou je starý zaužívaný fakt, ktorý keď počujem, tak už trošku hovorím, že by to mohlo zmeniť, je, že treba jesť x krát denne a neviem čo všetko. Niektorí počúvam, že každé 2-3 hodiny, keď to zrátam, je to nejakých 4, 5, 6 jedál. Keď si predstavím, že na každé z tých jedál necháte aj z príprav nejakých 20-25 minút, je to 3 hodiny z dňa, 2 až 3 hodiny z dňa, ktoré strávite jedením a v princípe to bude úplne zbytočné. Takže skúste sa tým zamysleť, možno k tomu jedlu sa ešte raz vrátim niekedy podrobnejšie, nebolo moc dlhé, ale určite si píšte tréning dopredu aj s prestávkami a nejakým časovaním, lebo to je fakt bomba vec a tréning bude oveľa lepší. Čaute.